Spoznávate sa? Možno nie, no iste mi dáte za pravdu, že upozorniť vás na problém je pri tomto vašom tempe mimoriadne ťažké. Takmer nemožné. Snáď sa nám to napriek tomu podarí, lebo sa chceme zastaviť pri problémoch s chrbticou. A to skôr, než vás zastavia oni sami. Problémy s chrbticou síce nevykazujú varujúce čísla v úmrtnosti pacientov, ale za to sú veľmi nepríjemné pre svoju bolestivosť. Privádzajú postihnutého do zúfalstva tým, že ho obmedzujú a ochromujú v pohybe. Koho už raz v živote pobolieval chrbát, alebo ho nebodaj seklo v krížoch, vie, o čom je reč. Dá sa tomu vyhnúť? Existuje návod pre majiteľa chrbta? Poďme spolu hľadať odpovede na tieto otázky do školy chrbtice. Škola chrbtice je časť rehabilitácie, ktorá sa zaoberá oboznámením pacienta s anatomickými, fyziologickými, patofyziologickými danosťami poškodenia pohybového aparátu, pochopenia týchto zmien a následne odstránenia týchto zmien. Aj keď hovoríme o chrbtici, chrbtica je v celom reťazci až na konci celého tohoto patofyziologického reťazca. Totiž najprv vznikajú funkčné zmeny na úrovni nervovej regulácie, svalovej, zaťaženia jednotlivých svalov, mäkkých štruktúr, väzov, kĺbov, prípadne medzistavcových platničiek a až nakoniec štruktúr vlastných kĺbov, teda tvrdých. Vítajte v škole chrbtice, ktorú vedie doktor Gut, môj priateľ. Zoznámila nás história, pretože historik a rehabilitačný lekár majú čosi spoločného, aspoň čo sa dotýka ľudských kostier. Navyše, keď aj v praveku ľudia trpeli chorobami nervovej sústavy a pohybového aparátu. Povedzme si, z čoho sa skladá náš pohybový aparát. Jeho základom je kostra, ktorej osou je práve chrbtica. Do celku je doplnená svalstvom a hlavne riadením, mozgom, miechou a nervami. Mozog riadi činnosť organizmu a svalov na základe informácií, impulzov, ktoré dostáva prostredníctvom nervov a zmyslových orgánov za výdatnej pomoci miechy. Vlastný pohyb organizmu vykonávajú svaly, a to tým, že sa vedia skrátiť, kontrahovať. Pri akýchkoľvek pohyboch spolupracujú rôzne svalové skupiny v celom svojom komplexe. Svaly na nohách, chrbte, bruchu a aj na rukách a krku. Pri jednotlivých pohyboch svaly fungujú v princípe v pároch. Zabezpečujú nielen pohyb, ale aj statické, výdržové pozície tela. Napríklad aj set zabezpečujú rôzne svalové skupiny. Chrbtica sa skladá z 34 až 35 stavcov, ktoré zabezpečujú jej pevnosť a zároveň ohybnosť a pružnosť. Okrem toho, že je osou oporného systému tela, chráni miechu, ktorá je uložená v miechovom kanáli. Ten tvoria otvory v jednotlivých pospájaných stavcoch. Z bočného pohľadu je viacnásobne zakrivená. Tento tvar zlepšuje jej stabilitu a násobí pružnosť celého systému. Podľa niektorých autorov je esovite prehnutá chrbtica pevnejšia než priama oceľová tyč. Spojenie stavcov je také, aby zaručilo pevnosť chrbtice a pritom umožnilo malý pohyb jednotlivých stavcov voči sebe. Pri ich počte to dáva pohybom tela potrebný rozsah. Stavce sú spojené pružnými medzistavcovými platničkami. Platničky sa skladajú z rôsolovitého jadra, nestlačiteľného a prispôsobujúceho sa tvaru, ktorý mu dajú k dispozícii okolité väzivové prstence. Svalstvo je v podstate rozdelené na dve skupiny. Je to svalstvo statické a svalstvo dynamické. Statické svalstvo nám zabezpečuje stoj, sed, lah a dynamické potom tú akciu za tým nasledujúcu. Náš spôsob života od malička, od predškolských, školských aj následných rokov nás vedie k preťažovaniu jednej z tejto svalovej skupiny, a to svalstvu statického. Sedíme v škole, sedíme v práci, potom si kúpime električenku, sedíme v autobuse, v električke. Keď relaxujeme, miesto toho, aby sme športovali, tak si ideme sadnúť k televízoru. Čiže nastáva tu na určitá taká pohybová chudoba, že
máme prevahu aktivít, ktoré nám preťažujú jednu túto svalovú skupinu, teda svaly statické. Na druhej strane svaly dynamické sú utlmované, ochabujú a s tým dochádza k zmene pohybových stereotypov. Za normálnych okolností je vždy presne určené poradie svalov, ako sa zapájajú do jednotlivých pohybov. Keď dojde k tejto svalovej chudobe a potlačeniu dynamických svalov, preťaženiu statických, tak niektoré svaly z tých reťazcov pohybových doslova vypadávajú. Pohyb sa síce vykoná, ale nefyziologicky. Je nepresný, pomalší a čo je najzávažnejšie, je pre organizmus namáhavejší. Dochádza k opotrebovávaniu a preťažovaniu svalových úponov, väzov, klbových štruktúr, prípadne medzistavcových platničiek. Keď je na takto porušenú pohybovú sústavu kladený mimoriadny nárok, napríklad nečakaný prudký pohyb, nemusí zareagovať dostatočne rýchle. Klbové útvary sa môžu dostať do takej pozície, že sa klb zablokuje. Už vlastné svalové preťaženie môže spôsobovať bolesti. Okrem toho, pri pohybovej chudobe môže vznikať opakovane blokáda. Keď vzniká často blokáda, môže sa poškodzovať platnička a až ako posledná fáza týchto poškodení sú rozličné výrastky. Obyčajne výrastkov sa ľudia najviac boja, ale to je až následok. Ťažkosti s chrbticou vznikajú postupne, nahromadením negatívnych vplyvov, postupnou nebadanou zmenou pohybových stereotypov, vyplývajúcich z oslabenia dynamických a preťažovania statických svalov, nesprávnym zaťažovaním chrbtice, nedostatočne aktívnym životom. Keď mám hovoriť o liečbe, tak musím hneď na úvod povedať, že patrí do rúk odborníka. Teda nie rozliční šarlatáni, manipulátori, ale buď rehabilitačný lekár, alebo rehabilitačný pracovník, fyzioterapeut. Títo by sa mali starať o poruchy pohybových stereotypov. Ano? Je tu obyčajne základný príznak, a to bolesť, s ktorým pacient prichádza. Tento príznak treba zvládnuť. V prvej fáze je dobré, keď sa použije kľudový režim. V tej ďalšej fáze používame infúzie, injekcie, prostriedky fyzikálnej liečby, prostriedky vodoliečby, masáže, trakcia. Proste sú to prísne stanovené postupy, ktoré pre daný stav, danú klinickú jednotku sú určené. Bolesť je veľmi dôležitá. Je to signál o preťažovaní, blížiacom sa kolapse. Keď ju nepočúvneš alebo tabletkou zabrániš, aby sa mohla vôbec prejaviť, umožňuješ škodiacej príčine pôsobiť ďalej a vykonať ešte dôkladnejšie poškodenie až do štádia, ktoré sa už ani liečbou nebude dať vrátiť do pôvodného stavu. Tam, kde takéto poškodenie nastalo, dochádza k zhojeniu menej cenným väzivom a celá štruktúra už nikdy neznesie takú záťaž ako zdravá. Isté, príroda pozná aj jednoduchšie riešenia stavby tela a pohybového aparátu. Ale len vďaka nášmu pohybovému aparátu môžeme žiť ten život, ktorý poznáme. Nemusíme sa plaziť a sme schopní chodiť, behať, skákať. A prechádzať sa. Toto je najstarší verejný park v Európe. Vznikol ešte za Márie Terézie a bola to malá revolúcia, pretože dovtedy mali svoje parky iba bohatí šlachtici. Do Petržalského parku v Bratislave radi chodili aj poslanci Uhorského snemu. A potrebovali to. Aj oni si dlhým sedením ničili chrbtice. Prechádzkami pomáhali nielen svojej chrbtici, ale aj svalom a mozgu, ktorý zabezpečuje, aby naša činnosť bola zmysluplná. Zdrojom problémov s chrbticou je teda naša každodenná realita, moderný svet, ktorého sme súčasťou. Je na nás, aby sme sa naučili vystriehať sa chýb, ktoré robíme, či už nevedome, alebo ich aspoň tušíme. Povedzme si niečo o sedení. Je to statická záťaž, akej by sme sa mali vyhýbať, aj keď väčšina z nás pracuje prevažne v sede. Pritom všeobecné zásady sú nám iste známe. Sedíme vystretí, dodržujúc pravidlo 90-stupňového uhla.
teda sme rozkročení do 90-stupňového uhla a v rovnakom uhle sú zohnuté členky, kolená, bedrá. Všimnime si nesprávne umiestnenie monitora mimo osy pohľadu. Dochádza k nepriaznivému bočnému vytáčaniu krčnej chrbtice. Sed na kľakačke môžeme považovať za jednu z možností vhodného sedu. Šikmá sedacia plocha zaručuje klopenie panvy dopredu a tým zosúladenie postavenia celej chrbtice, ktorá je vzpriamená a zabezpečená. Pre rýchlu unaviteľnosť netrénovaných svalov odporúčame zo začiatku sed v kľaku len na krátky čas. Ten postupne môžeme predlžovať. Spomeňme si aj, koľko sa za deň nastojíme. Vieme stáť správne? Iste, uvedomiť si správny vystretý postoj je v záplave každodenných starostí ťažké. Svalové vyváženie a vzpriamený postoj môžeme dosiahnuť aj ovplyvňovaním hlbokej citlivosti pomocou balančného výcviku. Ak sa mu budeme denne venovať aspoň 5 až 10 minút, natvičíme si vyvážený stoj, ktorý je základom v boji proti bolesti v krížoch alebo ší. Balančný výcvik spočíva v posune a vyrovnávaní ťažiska na nestabilnej ploche, samozrejme v správnom, vyrovnanom postoji na tzv. Malej nohe. Pri malej nohe podsúvame petu k prstom stiahnutím svalov klenby chodidla, bez krčenia prstov. Podobne môže pôsobiť aj dráždenie povrchových snímačov na ploskách nôh. Chôdza po nerovnom teréne s drobnými kamienkami, prípadne státie a prešľapovanie na vrecku so štrkom, dráždi povrchové snímače chodidiel, podobne ako špeciálne podložky. Asymetrická záťaž chrbtice je tiež nesprávna. V každodenné nosenie aj ľahkých bremien len jednou rukou, či na jednej strane je nevyváženou záťažou, ktorá spôsobuje zmeny v držaní tela a deformácie chrbtice. Správne by to malo byť takto vyvážené. Aj zdvíhanie ťažkých bremien má svoje pravidlá. Vždy musíme myslieť na to, že chrbtica znáša oveľa väčšie zaťaženie v osi ako v ohybe. Takže správne zdvíha záťaž postavička vpravo. Nie len historické postavy, ale aj historici majú svoju chrbticu a svalstvo vystavené vlastnej vôli, ale aj z vôli. Preto som privítal, keď ma doktor Good naučil, ako sa vystriehať nesprávnym príkazom svojmu svalstvu. Bola to dobrá škola a to je v prípade chrbtice mimoriadne dôležité. Pre chrbát totiž aj doslova bolestivo platí, nie na očiach, schádza z mysle. Len čo prestane bolieť, zabúdame, pokým sa neozve znovu. A pritom je to také jednoduché. Stačí zmeniť životný štýl. Lepšie povedané, vrátiť sa k správnemu životnému štýlu, lebo už starí Gréci vedeli, že v zdravom tele zdravý duch. Ich ideál kalokagatiu, krásu duše aj tela, dosahovali telesným cvičením a športom. Neponáhľajte sa však hneď na ihrisko. Odložte ešte na chvíľu činky naspäť do kúta, najmä ak tam ležali bez povšimnutia už dlhší čas. Nie všetka pohybová aktivita je pre vašu narušenú rovnováhu tá pravá. Cvičiť treba diferencovane a najlepšie po porade s vašim lekárom. Aj keď ste dosiaľ nemali problémy, riadte sa nasledujúcimi radami. Začať treba s cvičeniami zameranými na uvoľnenie skrátených svalov. Až potom posilňujeme tie oslabené. Cvičenia vykonávajte pomaly, ťahom, dýchajte pravidelne. Na predpätie svalov využite nádych, pri ich uvoľnení výdych. Fáza uvoľnenia by mala byť dvakrát taká dlhá ako fáza napätia. O tom, ktoré svalové skupiny by ste mali uvoľňovať a ktoré posilňovať, sa poradte s odborníkom. Dodržujte presne podmienky posilňovania jednotlivých svalových skupín, aby ste posilňovali naozaj to, čo potrebujete.
Necvičte za každú cenu. Rešpektujte únavu aj momentálne možnosti svojho tela, ktoré budú cvičeniami rásť. Necvičte veľa, aby vás cvičenie neomrzelo. Radšej kratšie, ale každý deň. Ak máte možnosť, cvičte v skupine. Bude sa vám cvičiť ľahšie, ak na to nebudete sami. Partner vám môže pomôcť aj pri relaxácii a vôbec sa nemusí učiť umeniu masáže. Dotykom, jemným sústredeným tlakom, každý dokáže vykonať posun fascií, pri ktorom sa uvoľňuje napätie v namáhaných štruktúrach chrbta. Keby som mal zhrnúť nakoniec, že čo je to tá škola chrbtice, tak je to v podstate presvedčenie pacienta, jeho uchopenie a vtiahnutie do problému. Pacient musí byť náležite poučený, informovaný a musí to zobrať za svoje. Ano? Od tých pohybových aktivít až po to pravidelné cvičenie a aktivity v dennom živote. Treba na to myslieť. Pri všetkom, čo robíme. Zaťažujme správne chrbticu a ona nám dá pokoj. Nebudeme ani vedieť, že ju máme. Naučme sa žiť vyvážene. To je to najlepšie a najprirodzenejšie.